y para la tirona, chelín de blanco y oigo, chelín man, o chuchar man, sácame. Že krst je, že starý člověk zomírá a nový stává. Biblický krst je to tak, jako Ježíš Kristus přišel. Ježíš mal 30 rokov, keď sa nechal pokrstit. Víte, my nekrstíme malé děti, lebo není to biblické. Ježíš, keď sa narodil, tak Mária s Jozefom priniesli Ježíša do chrámu a Simeon ho požehnal. Položil na něho ruky a požehnal. Ale biblický krst pokrstenia je, keď je človek už dospelý. Biblia hovorí, uveríš a nechá sa pokrstiť. To znamená, že dieťa, keď sa narodí malé, není vedomé a nemôže sa samo rozhodnúť. A preto Búh jasne poukazuje Biblii, že starý človek zomre tedy, kedy iným slovom, krst je takový symbol, není to, že nám to dá nejaký večný život. Lebo s milosťou sme spasení. Je to dar Boží. A keď dneska sa pokrstíte na vaše vlastné vyznanie, tak tým ukážete poslušnosť Bohu, že to, co urobil Ježiš, sa nechal pokrstiť, Duch Boží ho naplnil a potom slúžil Pánovi Ježišovi Kristovi. Tak aj vy dnes dávate takový symbolický pre svet, že ste zomreli tomuto svetu. Nechcete už žiť podľa tohto skazeného sveta, podľa hriechu, ale chcete žiť podľa svatosti, podľa Boha, jak Boh chce. A vieš, tento krst je veľmi dôležitý pre vás. A ja viem, že to priniesie niečo nové do vášho života. Ať Búh dneska vyleje do vášho života ešte viac priazne, viac moci a viac ducha do vášho života. Amen. Takže bol jeden muž, ktorý sa volal, a jeho meno je... Šaol, bol to Pavol. A Pavol mal viac než 30 rokov. Ale keď ho zasiahol Pán, ktorý išiel do Damášku, aby zobral kresťanov a pozatváral, Biblia píše, že ho ožiarilo veľké svetlo z neba a povedal mu, Saul, Saul, prečo ma prenásleduje? A on povedal, Pane, kto si? A povedal, ja som Ježiš, koho ty prenásleduješ. Ale choď do tohto mesta a čakaj. A tak Pavol tam čakal v dome 3 dní, bol slepý. Oslepilo ho to svetlo. A čakal na jedného poženaného muža, ktorý prišiel k nemu a položil na neho ruky a on prijal Ducha Svätého. Ale potom ho zobral a pokrstil ho. Takže tu môžeme vidieť, že krstí sa dospelí, nie deti. Že Biblia celá ukazuje krst dospelí. Nie krst deti. Nevidím v Biblii, že by bolo zapísané niekde deti. Je to klamstvo. Deti sa majú žehnať. Položiť na nich ruky a požehnať ich pred Pánom. Ale dospelý by mal robiť to, co robil Ježiš Kristus. On povedal, aby sme ho napodobňovali. Takže dnes tento krst vám nedá večný život. Prečo chcem povedať? Niekto si myslí, keď sa nenecháte pokrstiť, nemôžete ísť do neba. To je klamstvo. Ježiš, keď bol na kríži, a boli tam dvaja ukrižovaní s ním. A jeden sa mu povedal, Pane, rozpomeň sa, keď prídeš do neba. A Ježiš mu povedal, ešte dnes bude so mnou v raji. Takže ten človek sa nedá pokrstiť, ale šiel do neba. Je to na základe nášho vyznania. Na základe toho, že my sme uverili v Ježiša Krista. A keď sme uverili v Ježiša Krista, stali sme sa spasenými. A teraz robíme to, že sme poslušní Božiemu kroku, že necháme sa aj pokrstiť. A dávame takové vyjadrenie pre celý svet, že náš život zomrel a Ježiš Kristus náš žije. Takže dnes budeme robiť tento symbolický krst, kde vás pokrstím. Mene nášho Pána Ježiša Krista. A ja verím, že príde do vášho života ešte viac. Kto pôjde prvý? Pôjde prvý vaša dcera. Hej? Mama píli šate, oni nemají píli šate. Oni nejdou, jenom ty jdeš. Jenom ty, lebo ty se krstíš. No. Dobre? Tak
Pokaž ty ručníky, Tomáš. Pojď tu há, Ježíš, teď dávám vlád. Přijal Ježíš Kristus tvojím pánu. Ježíš, Veríš,
to krv. Robíš normálně, že je nutil tam někdo, robíš to sám. Naplnění. Mene Ježíš Kristus. Amen.